Čaute, tu je hodinový opravár Vlado. Teraz si ukážeme, ako ja mením starý silikón okolo vane za nový. V tomto prípade som použil šedú silikonovaciu hmotu, aby to ladilo s obkladom. Avšak je dôležité podotknúť, že škára medzi vaňou a obkladom v niektorých miestach mala 2 mm, v niektorých 4 mm, takže som sa rozhodol použiť 90 stupňové zarovnanie silikónu, pretože keby som použil 45 stupňové, vyzeralo by to veľmi hrubo. Čo je dôležité podotknúť, že je veľmi, ale veľmi dôležité odstrániť starý silikón. Ale dôkladne, nie že len tak zarezať, ale musí byť dôkladne odstránený z toho dôvodu, že by nám tam potom následne mohli vzniknúť nejaké bublinky, netesnosti, plesne a starý silikón má inú tvrdosť už po tom určitom čase a nový silikón má inú tvrdosť. Čiže to je úplný základ. Taktiež som v tejto kúpeľni sa venoval umývadlu, čo uvidíme čo chvíľa, a venoval som sa aj silikónu, ktorý uchycuje obklad a samostatnú vaňu. Tu je príklad silikonovania umývadla. V tomto prípade zákazník chcel biely silikón, ja som odporúčal priehľadný. A tu je za silikonovanie vane a obkladu. Tak sa držte, čaute.